Dnes varíme krémovú penovú polievku z chleba. Do rozohriatého hrnca s repkovým olejom pridáme nakrájanú slaninu, šalotku, cesnak, polovicu veľkého šampiňónu a všetko spolu najemno opečieme. Po chvíli pridáme kúsky nalámaného chleba a zalejeme vodou. Predtým, ako nám chlieb zmekne, do hrnca dolejeme trocha smotany, pridáme kúsok masla a polievku necháme povariť. Keď začne vrieť, prelejeme ju do mixéra a mixujeme. Na zjemnenie chuti pridáme maslo a pár lístkov tymiánu. Rozmixovanú polievku dáme do hrnca, dochutíme morskou solou, čiernym korením, pridáme jednu polievkovú lyžicu kryštálového cukru a necháme zovrieť. Servírujeme tak, že nalámané kúsky vysušeného chleba zalejeme polievkou, ozdobíme oregánom, tymiánom a na záver polejeme olivovým olejom. Dobrú chuť!